Artur. Artur, to čo si tu spravil? Čo si tu spravil? To čo má znamenáť? Čo si tu spravil? Čo to je? Čo si tu spravil, Artur? Nechúš! Artur, čo si tu spravil? Čo si spravil? Artur, čo si spravil? Čo si spravil? Artur, čo si spravil? Artur. Artur, čo si spravil? Čo si tam spravil? Čo si urobil? Čo si urobil? Čo si urobil? Čo si tam spravil? Čo si spravil? Artur, čo si spravil? Čo si spravil?